Ako spoznáte tradičný mäsový výrobok? Určite nie podľa názvu. Slová farmársky ani domáci neznamenajú nič, neviaže sa na ne žiadna norma. Dôležité je, od koho výrobok kupujete. Agro Hniezdne dodržiava jednoznačné zásady, ktoré z ich výrobkov robia skutočné lahôdky. To znamená, že do tých výrobkov nepridávame žiadne stabilizátory, emulgátory, ani rýchlosol ako dusitanovú soľ. To je možno to, čo ľudia vidia v hypermarketoch, kde vidíme krásne červené klobásky, krásne červené šunky. To je všetko pridávané dusitanová soľ, ktorá pre zdravie človeka nie je prospešná. Tieto výrobky, ktoré tu na vidíme, sú vyrábané typickým tradičným spôsobom, čiže pridávanie klasickej jedlej soli, koreniny, ktoré sú takisto bio, čiže nie sú tam žiadne ečka, a preto naše výrobky sú možno oproti ostatným menej sfarbené, ale tým pádom, čo sa uberie na farbe, to je výraznejšia chuť. Kvalitu spoznáte na reze výrobku. Správne zrno, dobrý pomer masnej a mesitej časti, bez chrupaviek, bez úlomkov kostí. Dôležitá je aj vôňa. Naše výrobky udíme čisto na bukovom dreve. Je to klasická udiareň, čiže studený dým, kde je ohnisko zvlášť, udiareň zvlášť. Tradičný spôsob. Vybrať si môžete z viacerých druhov klobás. Hniezdianska klobasa, ktorá je výnimočná tým, že nepridávame papriku, je tam čisto len soľ a peper. Potom je to klasická braučová klobasa, pikantná klobasa Lucifer. A potom robíme aj také špecialitky, ako je kozia klobasa, baránia klobasa, prípadne klobasa z mangalice. Baránie alebo kozie klobase musí byť vždy minimálne 60% kozieho alebo baránieho mesa, s tým, že ten masnejší výrez je pochádza buď z mangalic alebo z klasickej bielej svine ušlachtilej. Agro Hniezdne spracúva výhradne vlastné zvieratá, takže kapacita výroby je obmedzená. Preto ak u vás výrobky z Hniezdneho nepredávajú, o to väčší dôvod prísť sa sem pozrieť a nakúpiť.